Začalo to dobre, ukáž. Your turn. Tu je ten link od Lexíka, no okej. V mojom kanále nevideli, ale poďme k veci. Raz ráno od 2.00 najebaný ako diel som Maťo, jebačkou, prezidentom, tribulom a teď. rozmýšľal, Čo? či si máme ešte vyhoniť alebo ísť spať a tak ma napadlo urobiť toto video. Dobre, dám to odznova, okej? Dám to odznova. Ahojte vy šulibrci, dlho sme sa už na mojom kanále nevideli, ale poďme k veci. Raz ráno od 2.00 najebaný ako diel som rozmýšľal, či si máme ešte vyhoniť alebo ísť spať a tak ma napadlo urobiť toto video. Áno, je to čudné, ale čo už, myslel som si, že bude vtipné použiť hlavu, teda skôr vajce, ako predlohu do tohto videa. Nevidel som nikde na YouTube, aby to niekto na CZSK robil. Čiže ak ti toto video príde ako úplná pičovina, tak to nevadí, ber to s rezervou, že som mal 3 promile. Nebudem už zdržiavať, tak sa poďme spolu pozrieť na tie monštrá, čo som vytvoril, príjemnú zábavu. Začalo to dobre, ukáž. Your turn. Takže ako prvé som si pre vás pripravil toto slepačie vajco s očami a ústami. Najprv mu nasadím tieto pičoviny a ideme ďalej chvíľu strpenia. Zaplietla sa mi medzi moje fotky takáto kurvička, tak ju skúsim skrížiť s týmto našim usmievavým To je brácho, tu dole je brácho. a uvidím, aký potrat z toho vznikne. No ty môj kokot, práve ma vyjebalo zo stoličky, nič horšie som v živote nevidel, ale poďme si rozobrať našich Fuj, ty mutantov. hnusný koko, to napravo je čo? Môžeme vidieť slečnu Bulicovú, keď sa to dá tak nazvať, ale ja osobne by som svojho bimbáska do nej nikdy nedal, ani keby ma mali za vajcia do prievanu zavesiť. Skôr mi to pripomína Janka Tribulu z televíznych novín na Markíze ako nejaké dievča. A to vpravo je presná kópia človeka z onkológie trpiaceho rakovinou, ale nerobme si srandu z takých vecí. Ale mám tam pekné zuby. Je to pekné, ale príde mi, že je šťastná, lebo má v trenkách veľkého pytóna. Jebme na to a poďme radšej ďalej, lebo sa z toho dogrcám. Napadlo ma, že by sme sa mohli pozrieť, ako by vyzeral Martin ako ruský prezident Putin. Čo na to poviete? Ideme na to. Zas musím nastaviť tieto skurvené pičoviny, lebo bez nich by nám naši mutanti nikdy nevznikli. Je to hrozná jebačka, už som sa unavil, musím sa ísť napiť. Som strašne zvedavý, aký turbohomo kokot nám teraz vznikne s krížením týchto dvoch borcov. Turbohomo kokot. No do piči, čo to tu zasa máme, to naľavo je nepodarok, nebudem to komentovať, nie vždy všetko vyjde podľa predstav. Tiež som si minule objednal japonskú kurvu na večera, došla mi normálna baba a že vraj si bude držať oči do Šikma XDD. Toto mi zas pripomína skôr tvár tejto opičky ako Maťa ruského prezidenta, ale kto vie, možno by bol dobrým prezidentom a naučil by sa už konečne aj piť a nie byť vypnutý po 2 poldeckách na streame. To je kokot. Teraz by sme z Maťa mohli urobiť nejakú riadnu jebačku, za ktorou by sa obzeral každý chlap, tak poďme na to. To obočie, to je jak boje. Ups, do matky piči, toto som nemyslel, zas mi tu vyskakujú fotky mojej bývalej, ale myslel som skôr niečo ako je toto, to je už oveľa lepšie, tak ideme na to. Nie, toto som A mňa zas robiť. musím Ty si nastavovať tieto kokot. vyjebané pičovinky, aby nám vznikli takejto rakety. takzvaná dubnická raketa, no uvidíme, Ty či bude si vyhovovať jebli, ja ťa Maťova hlava zabijem. proporciám tejto slečny. Prečo z hentej bomby Dobre, ideš robiť Maťo, mňa? dám tomu ešte jednu šancu. Tvoja tvár je proste nepoužiteľná, ale skúsim to vážne ešte raz na tejto krásnej babe, možno sa to konečne podarí, ale nedávam tomu moc veľkú nádej. Tam má krásne oči. A kurva, toto by som vám tu nemal ukazovať, trochu som sa nechal uniesť, budem si to musieť pozrieť po dokončení videa, ale teraz to zmenším a snáď už nenastane žiadna komplikácia pri našej mutácii. Tak už len ťuknúť tlačítko a uvidíme výsledok.
No do kráľovskej piče, čo som to zas urobil za kokotinu, ale poďme sa teda zamerať na tú dubnickú raketu. Síce na ksicht, ako keby ju prešiel párny valec a čelo ako letisko Milana Rastislava Štefánika, tak aspoň cecuchy má fajnúčke také. Viete si predstaviť, že by takto vyzerala nejaká baba? Viete si to predstaviť, že by takto vyzerala nejaká bruneta? Fuj, ty s mojim hnusným ksichtom. Ale zas som sa nechal uniesť, poďme teda radšej ďalej. A čo takto si urobiť japonského Maťa, mohlo by to vyzerať dosť vtipne, a predsa Japonci majú podľa prieskumov v priemere najnižšiu výšku na svete, sú najchudší a majú malý penis. Čiže to by na Maťa úplne pasovalo, tak sa poďme teda pozrieť, som na to veľmi zvedavý. Dajte mu ban. Tak teda dajme tomu, že toto je ten náš Japonec, o ktorom som hovoril, už len sa s týmto dojebem a ideme hneď na to. Myslím si, že podľa tých štatistík by nám teraz mohlo vzniknúť ideálne monštrum, pretože nám všetko pasuje. Čo ti to jebe? Odjebalo mi sánku práve. Tak toto som teda nečakal, pozrime sa na to, štatistiky neklamali a vznikol nám nový Kim Jong-hui. Áno, počulo si dobre, Kim Jong-hui. Je tamto chuj a to je nový názov nášho mutanta. A teraz, keďže všetci vieme, že Maťo není obdarovaný toľkou krásou ako som ja, tak by sme ho mohli troška nahodiť ako normálneho chalana podľa tohto modela Let's Go. Díky. Už ma to prestáva baviť upravovať tieto modré pičoviny, takto na budúce asi preskočím, haha. Osobne si myslím, že by sa Maťo vyhodila brada a vlasy nohom, tak z neho poďme urobiť človeka a nie vajco. No aha, a máme to tu dokázal som urobiť sa celkom solídneho človeka, ale ako sa tak pozerám, tak ani ten Sanchez napravo není zlý, Sanchez tak napravo, poďme si teda zrekapitulovať celý priebeh dnešnej mutácie Maťa s ďalšími osobami. Ako prvý nám vznikol model tzv. Maťo Tribula, za mňa by si tento mutant zaslúžil solídnych 7,5 boda z 10, a to za jeho charaktera, samozrejme, že sa podobá na nášho moderátora. Ako druhý nám vznikol model zvaný ako prezident Puťo a kľudne by som tohto mutanta ohodnotil aj 6 bodmi za jeho podobu Putinovi. Ako tretí nám vznikol model dubnickej rakety a ja si myslím, že ak by sme jej dali tašku na hlavu, tak by nám ostala celkom slušná postavička a tej by som dal 9 bodov. Ty si špina, Na 4. mieste nám vznikol model moderného Kim Jong-huia a tento jedinec odo mňa získava jednoznačne plný počet bodov dnešného programu. No a na záver som spravil z vajca človeka, čomu doteraz nerozumiem, ako sa mi to podarilo, a tomuto mutantovi, alebo nazvíme ho konečne človekom, tak jemu dávam 8 bodov. Som zvedavý aj na tvoj názor, tak mi napíš dole do komentárku, kto by mal podľa teba vyhrať. Dúfam, že toto videjko bolo pre teba dobrým odreagovaním po celom dni, tak mi pacni like, odber a koment. Dobre to bolo, môže byť, tu máš like, bro. A čo ti mám ešte spraviť? To stačí. To ti stačí. Dobre to bolo, s tými vlasmi a s tou bradou som bol v pohode. Chcete link? Páči. Máte link v čete. Dobre, môže byť Lexik, ty nesklameš nikdy. Dobre, posledné video. Your turn.